Partnerom tohto videa je superúvery.sk, jazdené autá na splátky. Túto reláciu vám prináša overenie vozidla.sk, overenie jazdených vozidiel z celej EÚ. Som nesmierne rád, že na Volant TV vám môžem prinášať aj naozaj raritné autá rôzneho roku výroby a rôzneho pôvodu. Presne tak, ako je dnes Štefanové Suzuki Kizashi. Keď som komukoľvek pred natáčaním povedal, že dnes sa ideme pozrieť na Suzuki Kizashi, tak sa len opýtal, že čo idete točiť? Presne tak, toto auto takmer nikto nepozná. Ide totiž o ojedinelý zjav a pokus značky Suzuki o prienik do strednej triedy. No a ako sa zdá, bol to veľmi neúspešný pokus, ale či je to naozaj tak zlé auto a či si zaslúži takýto osud, tak to sa dozvieme dnes, pretože si pokecáme priamo s majiteľom. Kizashi bola vlajková loď tejto malej japonskej automobilky. Už sme boli zvyknutí na rôzne podivné sedany v jej portfóliu, napríklad Swift sedan, ktorý bol naozaj hnusné auto. Ale keď sa pozriete na Kizashi, tak je to naozaj kus krásneho auta. Veľmi podarený, vyvážený dizajn. A tak je až s podivom, prečo zákazníci neskákali ako diví po ňom. No je tam niekoľko dôvodov, ktoré si objasníme za chvíľku. Najmä japonské automobilky sa snažia držať v určitých medziach alebo v tzv. Reguliach, ktoré im stanovuje japonská vláda. To znamená, že ak ste v danom segmente, dajme tomu kompaktných aut, tak platíte istú daň cestnú, respektíve nie vy, ale zákazník, ktorý si to kúpi. Takže preto vznikali aj v Japonsku rôzne divoké triedy ako K-Cars a podobne. No ale zrazu Suzuki prerástlo triedu kompaktných aut. To už možno spravilo aj s modelom Vitara, ale to je na úplne iný segment cielené. No ale s Kizashi to mala o to ťažšie, pretože zrazu si musela hľadať úplne nových zákazníkov, ktorí popravde na takéto auto s týmto logom neboli doteraz zvyknutí. A ak sa vrátime k dizajnu, tak mne toto auto pripomína také dieťa dvoch iných sedanov, musím povedať, že prémiových, Honda Legend poslednej generácie a Lexus IS druhej generácie. Predok, bok, zadná časť, presne toto mi pripomína také mini baby, ale mini nie je na mieste, pretože toto auto má konkrétne 4,7 metra, teda je to už poriadny kus auta. Paradoxne, Kizashi má rovnaký rázvor ako dobový Passat, ale na dĺžku je podstatne kratšie ako tento nemecký konkurent. Otázka je tu vôbec konkurent? Toľko bola teória, ale teraz trocha praxe. Ja som si pozval dneska do štúdia aj hrdého majiteľa tohto auta, Štefana. A prvá otázka, ktorá ma zaujíma určite aj všetkých, ktorí pozerajú, že prečo toto auto? Ja som autičkár, by som povedal, celý život a veľa čítam o autoch. O tomto auto som vedel, ako Suzuki sa snažilo sa dostať do toho segmentu, jak ste spomínal. Viem, koľko vecí musel riešiť, že chcel poraziť tedy A4 od Audi a proste tieto segmentné autá. Takže vo všetkých tých parametroch chcel urobiť niečo lepšie. A musím povedať, že mne sa to auto vždy páčilo. Vtedy, keď to vyšlo, tak som si to nemohol dovoliť a potom pred 5 rokmi som to videl, tak som našiel dobrý kus od človeka, ktorý sa o to veľmi staral, takže sme sa veľmi rýchlo dohodli a od tej doby to vlastním. Čiže bol to hlavne dizajn, ktorý zaujal? Dizajn aj technické veci, pretože mám rád auta, ktoré majú nielen akože obyčajné, proste, že má 4 kolesá a niekde má pohon, ale proste toto je štvorkolka, CVT prevodovka, motor, výbava, aj dizajn, spoľahlivosť, všetko hralo do kariet, proste, že to je v jednom kompaktnom celke. Tak a po tých rokoch, teda už je to 5 rokov, čo vlastníte toto auto, okrem toho máte aj iné autá, ale stále sa vracate vlastne k tomuto. Čo je taká, že top vlastnosť na tom Kizashi, pre ktorú by ste si znova kúpili to auto, keby vyšlo ako nové? Vždycky to zaujíma. Aj keď chodím medzi ľudí, ktorým sa stretávam pravidelne, vždycky chodia okolo tá auta a obdivujú to. To znamená, že ten dizajn neustále nadčasový, je to neustále rarita. Ale čo sa týka tých každodenných vlastností, tak to je neskutočná pohoda. Vďaka prevodovke, vďaka sedeniu, vďaka vyváženiu to auta, a vďaka motoru proste moja žena hovorí, že toto auto proste nesmieme nikdy predať, pretože keď máme ísť na nejakú dlhšiu cestu, tak vždycky poďme Kizashi. A to, čo som spomínal na začiatku, a vy ste mi to len teraz potvrdili, komukoľvek spomeniem to meno, tak ľudia netušia. A ono to nie je náhoda, pretože týchto kusov sa na Slovensku predalo doslova, že pár kusov. Ak poviem, že pár desiatok, tak to už možno akože veľmi nafúkujem to číslo. V samotnom Nemecku sa predalo v jednotky tisícov, to znamená, že tiež na takom obrovskom trhu
to auto vôbec nezaujalo. My si povieme za chvíľku, že prečo, ale čo si vymyslíte, že prečo to auto nebolo tak atraktívne pre tých kupcov? V podstate jenom dve úrovne výbavy, to znamená, že zákazník nemá pocit, že si kupuje to, čo chce, nemôže si tam navymýšľať. Takže manuál alebo automat, vlastne CVT so štvorkolkou, nebol diesel v tej dobe. Podľa mňa dosť sebevedomá cena na to práve, že to je Suzuki. A keď sa už bavíme o tej cene, tak treba povedať, že uvádzacia cena na základný model bola 26 500 €. To sa bavíme o manuále 6-stupňovom a teda prednom náhone. A potom tento konkrétny model so štvorkolkou a teda s CVT-čkou stál 29 500. Neskôr to išlo cez 30 000. Ale európsky zákazník v tej dobe absolútne nebol zvyknutý na to, že si nemôže kúpiť diesel, prvá vec. A druhá vec, v tej dobe už prichádzal downsizing do obrovskej módy. A v tom čase si vlastne Suzuki dovolilo priniesť na trh niečo, čo malo 2.4 atmosférický motor, štvorválec, a ľudia normálne odpadávali. Ja som si schválne čítal pred týmto našim videom také dobové testy a recenzie a všade sa opakuje jeden veľký nezmysel a to je, citujem, netradičný objem motora. Netradičný asi preto, kto teda naozaj je fanúšik len koncernu, ale Japonci tú 2.4 dávajú naozaj že dlhodobo do svojich modelov. Ja napríklad som ju mal osobne v Toyote Previa, kde je fantastický motor, veľmi dobrý kompromis medzi výkonom, spotrebou a nehovoriac o životnosti. A to bude asi tá najsilnejšia stránka tohto auta, tá životnosť motora, životnosť komponentov, životnosť auta ako takého. Kým tie nabušené 1.2 turbo alebo 1.4 slávne, neslávne od Volkswagenu ľudia museli servisovať ako na bežiacom páse, boli tam konštrukčné chyby, tak táto atmosférická 2.4 je proste ako lúsk z výroby. A presne na toto neboli tí ľudia zvyknutí. Ďalší problém, ktorý tu vidím, sú prevodovky. Bol 6-stupňový manuál, čo je OK, ale potom tu bola CVT-čka, ktorá nemá najlepší imič medzi ľuďmi, ale u vás myslím, že vy ste veľmi spokojní s tým, čo tu je. Som. A musím povedať, že mesiac som sa s tým učil jazdiť, pretože ja sa vždy pousmiem, keď príde ZF a povie, my už máme 10 stupňov, tak ja si hovorím, že... Ja mám nekonečno. A je potreba sa s tým naučiť jazdiť. Jediná akože menšia nevýhoda toho auta je, že vyššia spotreba, pretože vždy, keď šlapnete na plyn, tak vlastne počujete, že ten motor vlastne vyletí do otáčok a potom si nájde ten prevod a potom už to ide dobre. Ale ťahá to dobre. Tá prevodovka funguje neskutočne dobre a mením tam akurát olej. Vôbec v celom aute proste nestarám sa o nič iného, než proste tú pravidelnú servisnú údržbu. Ten problém, ktorý je s tou prevodovkou, teda ak si odmyslíme to, že na CVT si treba naozaj zvyknúť, presne ako ste povedali, veľa ľudí to nevie, ako to funguje, respektíve im môže vadiť práve tie vysoké otáčky hluk. Ale problém, ktorý ja vnímam, je ten, že Suzuki nedalo na výber tým kupujúcim, že ak niekto chcel automat, tak automaticky musel mať aj drahšiu štvorkolku a tú 6-stupňovú manuálnu prevodovku mohol mať teda len s predným náhonom, ale stále teda ostávalo pri tom 2.4 benzíne, čo teda bola škoda. A jediná vec, ktorá sa dala dokúpiť alebo doobjednať do Kizashi, bola navigácia a myslím, že metalíza. Predpokladám, že tu sú veci ako bezkľúčové otváranie dverí, bezkľúčový štart, xenóny sú v sériovej výbave, takže všetko toto na palube je, už sa len teda doplácalo za tie drobnosti. Áno. Koľko, keď sa už bavíme o tej spotrebe, koľko je reálne taká spotreba? Aby sme teda nehovorili, že je vysoká, ale koľko to je? Keď som to kupoval od majiteľa, ktorý jazdil väčšinou v meste, tak keď som to prevzal, tak na palubovke bolo 11,5 litra. A povedal, že na to sa nemám pozerať, pretože toto auto není na spotrebu. A jak som vysvetlil, kvôli tej prevodovke a tej jeho vlastnosti, opravdu je potreba sa s tým naučiť jazdiť trošku akože ekonomicky. Ale dneska som pod 8 litrov. Pod 8 litrov. Pod 8 litrov. A to ako nadšený šofér proste niekedy jazdím športovo, pretože toto akoby športový podvozok má. Prvé kusy Suzuki Kizashi prišli do predaja v roku 2009, ale už v roku 2013 Suzuki oznámilo, že teda znižuje výrobu Kizashi, pretože celosvetový záujem o toto auto je pod ich očakávania a nedávalo nejaký ekonomický zmysel sa ďalej tomu venovať. A teda vydržalo ešte ďalšie 3 roky vo výrobe, teda do roku 2016 plus minus. A základná otázka je teda, že prečo? Pretože dobové recenzie boli veľmi pozitívne a kladné voči tomuto autu. Zákaznícka spätná väzba bola veľmi dobrá. Celkovo sa zdalo, že to môže byť úspech, ale bolo tu niekoľko tých faktorov, okrem tých, čo sme spomínali. A bol tu ešte jeden, a to bola ešte dobiehajúca kríza vo svete. To bola ďalšia vec a zrazu ľudia sa možno necítili na to, že kupovať 2.4 motor s takouto technológiou
od výrobcu, ktorý s tým možno nemá skúsenosti. A treba povedať, že aj tá technika, ktorá tu je, tak to nie je nič nové, no to už bolo použité. Či motor vo Vitare, alebo podvozok, alebo teda 4x4 systém je z SX4, ktorý bol ako aj je populárny na našom trhu. Takže nebolo to žiadna nejaká exotika nevyskúšaná, ale jednoducho tí zákazníci nejak nereflektovali na tú ponuku od Suzuki. A my sme si doteraz hovorili o tom, aké je to super auto, hlavne z vašej skúsenosti. A ja už sa veľmi teším na to vyskúšať v praxi, že či to naozaj tak je, pretože v Kizaši som nikdy nešiel a vždy som toto auto obdivoval len tak zvonka. Najmä v mojom okolí sa pohybuje jeden v takej krásnej bielej perleti a to ste mi aj vyhovorili, že toto vás zaujalo v tejto farbe. Takže skočme na palubu a vidíme sa tam o chvíľku. No a my sedíme na palube Suzuki Kizaši. Ono sa to aj tak pekne vyslovuje, tak japonsky to znie, čo sa mi páči. Teda auto, v ktorom som ešte nikdy nešiel. A taký prvý dojem z toho auta je, že naozaj na úroveň Suzuki ten interiér je veľmi dobrý. Samozrejme je tu poznať také typické riešenia tlačítka alebo volant Suzuki alebo takýto nejaký displej, ktorý teda je tak skoro z 90. rokov. Ale ten pocit a dojem z toho interiéru je veľmi príjemný. Naozaj, že hodí sa to aj k tomu exteriéru. A my tu máme ešte aj takúto vychytávku, čo je vlastne vec, ktorá je čisto praktická. Jednak to dobre chytá prach, ako vidím, ale hlavne to slnko sa neopiera do tej prístrojovky. To sa asi lesklo, hej, keď to bolo sériové auto, čiže to je taký jeden neduch. Samotné srdce tohto auta, teda štvorvalcová 2.4, bola na našich trhoch predávaná s výkonom 178 koní, ale sú trhy, kde napríklad verzia s CVT prevodovkou mala 182 koní a manuál 188 koní. Ťažko povedať prečo a kde je teda pravda, ale v zásade sa bavíme o tom, že zhruba 180 koní má toto auto, ktoré váži asi 1,5 tony, takže celkom také slušné číslo. A krútiaci moment, tak ten sa hýbe niekde okolo 230 Nm. Tak, a samozrejme je to bez preplňania, takže má to veľmi pekný lineárny nástup a podobne. Vedľa volantu je vlastne aj tlačítko, ktorým sa zapína a vypína štvorkolka. Väčšinou toto auto aj jazdí ako prednokolka, takže dá sa potom aj zapnúť, ak teda príde tá šanca, že teda niekde je trocha snehu, alebo teda človek aj potrebuje občas výjsť. Ale myslím, že aj rozopína tú štvorkolku pri nejakých rýchlostiach, že už potom je to opäť len predný náhon. Ten motor je uložený vpredu naprieč, teda je to platforma, ktorá je primárne prednokolková a teda je dorobený náhon na všetky 4 kolesá. Zatiaľ, čo tak sa snažím navnímať tú prevodovku, že nejaké zvuky alebo niečo, tak zatiaľ to vôbec nemá nejaký CVT prejav typicky, že by to nejak vystreľovalo do tých otáčok, ale potom asi pravdepodobne, keď vyjdeme za tú dedinu a človek už tu začne naháňať, tak tam to už je potom počuť. A to je asi aj tá najväčšia výtka ľudí, ktorí teda na CVT prevodovky nadávajú, že jednoducho ich otravujú tie otáčky, ktoré sú tam za každým veľmi, veľmi vysoké. Ja som to mal podobne, pretože to lezie do uší, ale keď som sa pozeral na tachometer a nie na otáčkomer, a tak som si povedal, to nie je zlé. To auto neskutočne lineárne, neustále zrychluje. Akože áno, zvuk zahodiť a proste šlapnúť na to a neskutočne to ťahá. Toto bol prejav CVT, ale zase to auto pekne zrýchluje. A hlavne tam nie sú žiadne také kopance pri tých preradeniach, že stále je to plynulý záťah. To sa mi celkom na druhej strane páči. Samozrejme je tu manuálny mód a nie je to jednoduché sa naučiť samozrejme tými pádlami pod volantom, ale už som si vyskúšal aj režim, ktorý dokáže 1:1 nahradiť ten manuál. Hej. Čiže on vlastne simuluje tie prevodové stupne na tej CVT. Je tam nejakých virtuálnych, myslím, že 6 stupňov a ten prejav je veľmi, veľmi podobný. Zvonka ináč to má taký decentný prejav zvukový, to auto. Také, že je to ako športový sedan, aj Suzuki to vtedy, keď uvádzalo toto auto, tak dokonca tvrdilo, že je to kombinácia tej športovosti, tej zručnej, kvalitnej výroby a hlavne aj tej prémiovosti. A musím povedať, že naozaj na pomery Suzuki je to veľmi dobré, čo sa tohto týka. Ale akože celkovo dojem z tej kabiny je fakt pozitívny. V sériovej výbave samozrejme boli aj tieto sedadlá, ktoré sú pokryté niečím, čo sa tvári ako koža. Je to teda na údržbu veľmi dobré. No z pohľadu takého spolujazca ďalšia vec je, že tá kabina pôsobí tak dosť nízko. Je to taký nezvyk pre niektorých ľudí a veľmi mi to práve pripomína ten môj Lexus, kde tiež sú tie Ačkové stĺpiky veľmi zohnuté dnu, ale tým, že je tu svetlý materiál, tak to tak ani človek nevníma, že by sa to nejak na ňo tlačilo.
Otázka je, že vpredu sa dobre sedí, vzadu máte s tým skúsenosť, že keď tam vozíte ľudí? A my sme s tým išli 4 dospelí ľudia do Chorvátska, čo je 1000 km. Normálne pre 4 dospelých ľudí je to naprosto komfortné, je tam veľa miesta, a netlačíte kolena, nič. Tie veci, ktoré tu ste zistili počas tej prevádzky, čo sú také, povedzme, že vec, ktorú v tom Suzuki nevymysleli úplne ideálne, z toho užívateľského hľadiska, že čo by to mohli zlepšiť? Užívateľského nič. Úplne, že spokojný. Ja som vedel, do čoho idem, to auto nechýba mi tu vôbec nič. Samozrejme som ajťák, takže tu by som si dokázal vedieť predstaviť niečo modernejšieho. Sofistikovanejšie. Hej, no. A riešim tak, že tu si dám tablet proste a vyriešim to. A čo stojí napríklad tlmič na toto auto, keďže také, nepovedal by som, že exkluzívne, ale veľmi málo sa ho vyrobilo? Celá sada aj s prácou ma stálo 30 000 českých korún, čo je nejakých 1100-1200 eur. A my sme sa pomaly presunuli na Pezinskú Babu, kde veľmi rád chodím takto s autami, pretože tu je veľa rôznych povrchov, od kvalitného asfaltu až po taký typický slovenský. Sú tu úseky rovinka, zákruty, veľké vrácaky a toto keďže je športový sedan, tak tuto dokáže ukázať naozaj to, čo v ňom je, aj bez toho, aby sme porušovali rýchlo samozrejme, pretože sme v bežnej premávke. Ale zatiaľ mám taký pocit toho auta, že je naladené tak príjemne do tuha, že nie je to také, že tvrdé, uskákané, ale je to také príjemne tvrdé. Aj to žehlenie sa mi zdá, že je celkom fajn. Jediné, čo vnímam také, že troška negatívnejšie, sa mi zdá, že od kolies ten hluk je vyšší ako možno v bežnom aute. Respektíve možno je to zrovna tá oblasť, kde Suzuki šetrilo, kde sa snažilo možno cenu stlačiť alebo váhu. Tak a vymenili sme si miesta. Sadol som si za volant a hneď prvý dojem je taký, že ten volant je veľmi dobre nastaviteľný, sedadlo Detto, aj veľmi príjemná opora a na moje veľké prekvapenie tie elektromotory, ktoré sú v sedadle, tak pohybujú s tým sedadlom naozaj že extrémne rýchlo na môj vkus. Hneď transformer. A taktiež ten prístrojový panel, alebo celá tá prístrojovka, ona je tak zahnutá vlastne, že v strede je to najbližšie a potom to uchádza preč. Takže ani pri nastupovaní si asi pravdepodobne to koleno neudriete. A keď pozerám na tento roh, tak tu je, opäť sa musím vrátiť k tomu, že auto ako celok fantastické, ale na niektorých detailoch je strašne vidno to šetrenie peniazmi, že tieto tlačítka to sú také 80-ky totálne, aj to vypínanie tej štvorkolky. Škoda, ale to už je asi tá posledná vec, čo by to majiteľa mala trápiť. Takáto. Takže, dobre, radíme Dčko a sám som zvedavý, ako tento športový sedan si bude počínať túto na Pezinskej Babe. Tie budíky, ktoré sú predo mňou, tak asi po nejakých kilometroch už je to sila zvyku, ale teraz na mňa pôsobia strašne tak chaoticky, že sú tam takto číslovanie, je tam potom ciajchovanie zvonka, vznútra, to isté sa týka, potom ešte je tam aj rovno v tom budíku stav nádrže. Mi to tak prípada, že musím sa sústrediť, že vlastne na čo sa pozerám, že kde je tá hodnota, ale potom to asi prejde, že po nejakom čase. Tak, tuto tam je taký vracačík, obľúbené miesto, kde rôzni youtuberi natáčajú videá, keď ich vynáša von. Tak, teraz môžeme akceleráciu. Auto letí dopredu, otáčky sú vysoké. Je to taký nezvyk pre mnoho ľudí, že zrazu mi motor hučí, ale ešte nie som tam v tej rýchlosti, aby to tak mohlo byť. Ale myslím si, že dá sa na to zvyknúť. Dá sa. A keď sme sa dokotúvali dolu z Pezinskej Baby, tak také poznatky. Auto má veľmi príjemné riadenie, naozaj také príjemne tuhé. Cítim veľmi dobre ten povrch, po ktorom ideme. To prúženie je nastavené tak, že tie drobné nerovnosti veľmi pekne filtruje, ale potom to auto ako keby si tak sadlo a už naozaj drží. Že nestalo sa, že by sa nejak priveľmi nakláňalo, alebo mal by som nejaký pocit nedôvery v ňom. Ako je to fakt dobre spravené. Jediná teda výtka za mňa je, že ten motor, ak je to teda športový sedán, mohol mať viacej koní, respektíve mohol byť väčší. Kľudne bavili sme sa o tých 6 valcov, že boli dokonca plány o takom niečom. Alebo teda dnes už populárne preplňané motory. Určite viacej koní by prispelo tomuto autu. Hlavne keď som spomínal na začiatku, že mi to príde ako také malé baby Lexusu IS druhej generácie. Tam je motor podobného objemu, podobná veľkosť, podobná koncepcia. Je to samozrejme ale len zadný náhon, alebo teda štvorkolka v Amerike. A tam mi príde, že ten 6-válec má ďaleko dominantnejší prejav. Aj zvukový, aj teda viac dokáže s tým autom zacvičiť. Ale tam je zase klasický automat. Tu je to CVT-čko. Tak možno CVT-čko naozaj žerie tie kone, ten výkon, minimálne pocitovo. Ťažko povedať. Naozaj viacej koní by si toto auto určite zaslúžilo. Ale ako celok mi príde fakt dobre. Je veľmi atraktívne navonok, dobre sa mi šoferuje.
musím tak potlačiť takú slzu, že teda je fakt škoda, že toto sa Suzuki nepodarilo predávať vo väčších číslach. Nakoniec moja tradičná otázka, že ak by ste predávali toto auto, alebo teda vôbec či ho chcete predať, že čo vlastne by ste si kúpili za túto sumu alebo v tejto kategórii, že čo by to bolo, ak vôbec niečo? Tak pretože mám rád auto, tak o tom niekedy uvažujem, ale musím povedať, že náhrada za toto auto neexistuje. A neviem si predstaviť kombináciu vlastností tohoto auta mať zase v jednom aute, akoby v ďalšom. A jak hovorím Svížene, toto auto sa musí rozpadnúť. Toto proste nepredám, není jediný dôvod. Ostávam pri tom. No a za mňa, ak by som to mal charakterizovať toto auto, tak je to naozaj výborný pomer hodnoty a ceny. A ako jeden britský nemenovaný žurnalista povedal, je to najviac nedocenené auto na svete. A ja sa s tým 100% stotožňujem. Schválne mi napíšte vy, ak vás napadne, alebo teda vám spisovne, aké iné auto v tejto cene s takýmto atraktívnym dizajnom, s takouto technológiou, s náhonou na všetky 4 kolesá by ste si v tejto cene kúpili. Áno, už to počujem, Octavia, Passat, ale hovoril som atraktívny dizajn. Takže píšte dolu do diskusie. A ďakujem vám za pozretie tohto videa. Ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volant TV, tak prosím kliknite na odoberať, aby som vám takéto nádherné a hlavne raritné autá mohol prinášať aj naďalej. Ďakujem, vidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujeme.